Poďme hovoriť nahlas o tom, aké nebezpečné je mať vzťah s mužom, ktorý neuzdravil alebo nepracuje na uzdravení svojich zranení z detstva. Zranený muž podvedome núti svoju ženu žiť v strachu z toho, že ho urazí. Ona musí vynaložiť množstvo energie na cenzúru svojich slov, skrývanie svojich pocitov, len aby v ňom niečo nespustila alebo ho nerozúrila. Proces potláčania jej skutočných pocitov doslova poškodzuje jej fyzické telo a poškodzuje aj jej myseľ. Neschopnosť vidieť túto toxickú dynamiku vzťahu je pravdepodobne spomienkou na jej vzťah s otcom. Pravdou je, že v takomto vzťahu strácajú obaja. Doslova si tu môžeme predstaviť dve malé zranené deti, ktoré sa hrajú na dospelých. To vlastne nemôže nikdy fungovať. Takže muži, to čo dávate má pre ženu alebo pre dceru naozaj zásadný význam. Všetko čo chce žena vlastne vedieť je, že vám na nej záleží, že ju vidíte, že vnímate to čo hovorí, že budete s láskou reagovať na to čo ona cíti a že ju nebudete stále vnímať ako toho súpera. Ak ste však neuzdravili svoje zranenia z detstva, znamená to, že všade hľadáte dôkazy o tom, že nie ste dosť dobrí. A v dôsledku toho jej žiadosti o spojenie vnímate vždy ako kritiku, ako útok.